Najskôr si povieme nejaký príbeh, ktorý sa naozaj stal. Prišli za mnou ľudia, kričali, hovorili: pán farár, potrebujeme súrne dosky. Hovorím: na čo? Pán farár, kúpili sme si prasiatko, beha nám po dvore, potrebujeme rýchlo ešte dnes do večera urobiť chliev. Hovorím: tak na to si mal skôr pamätať. Najskôr robím chliev, potom kúpim prasa. A hovoria: pán farár, aspoň nad tým zvieraťom sa zmilujte, veď ono za nič nemôže. Príbeh. Taký, akých sa denne stáva veľmi veľa. Poznáme aj iné varianty podobných situácií. Cez deň spíme, v noci vystrájame. V lete od rána do večera sa túlame po lomničke, hráme karty, príde zima, zháňame drevo. Splodíme dieťa, začneme spolu žiť a potom zistíme, že nemáme kde bývať a že sa k sebe nehodíme. Je veľmi veľa vecí, ktoré robíme nezodpovedne. Naopak. Boh nás pozýva k zodpovednosti. K poriadku. Zodpovednosť. Uprostred tohto slova je ukryté ešte jedno slovo. To je odpoveď. Znamená to, že zodpovedný človek dokáže dať odpoveď, prečo niečo robil alebo prečo niečo neurobil, a cez jednotlivé kroky každodenných odpovedí na svoje konanie bude sa môcť raz postaviť pred Božiu tvár. Pretože keď sa pri poslednom súde postavíme pred Boha, budeme musieť dať odpovede na veľmi zásadné otázky. Napríklad Boh sa nás opýta: ako si naložil s časom, ktorý si mal počas svojho života na zemi? Ako si naložil so schopnosťami, ktorými som ťa obdaroval? Čo si urobil so všetkými príležitosťami, ktoré som ti poslal, aby si mohol urobiť niečo dobré pre ľudí? A ešte veľmi veľa iných otázok nám Boh položí, na ktoré my budeme musieť dať odpoveď. Ak sme ľudia zodpovední, už teraz si sami pred sebou vieme dať odpovede na to, prečo niečo robíme alebo nerobíme. Chcem nám všetkým popriať, aby sa podobné príbehy, akým som začal, stávali čím menej. Aby sme vedeli rozmýšľať dopredu a pripravili sa na to, čo nás čaká. Ak sme ľudia zodpovední, tak náš život nasmerujeme tak, že vieme, že raz sa schýli ku koncu a prídeme pred Boha. Aby sme potom nemuseli mať problém dať odpovede na tie najzákladnejšie otázky, ktoré sa týkajú našej existencie na zemi a Božieho povolania k životu. Prajem všetko dobré.